Video bol level číslo 1 stále. Máme dosť práce s natáčaním videí. Ja osobne som sa prišiel sem pozrieť z toho dôvodu, že sa mi tu niečo nezdá. Je to tu znepokojivé, hej. Má to tu svoje čaro. Ale stále si nemyslím, že tu niečo také bude. Viete, smajlík? No. OK. Späť. Takže na mojom Patreone si žiadajte viac takýchto videí, ak vás toto video zaujímalo. Pochybujem, že vás zaujímalo, je nudné. Nemali by ste tejto nahrávke uvidieť nič, nie je nič pripravované. Proste, keď tam niečo strašné náhodou uvidíte, nie je to fake, proste je to originál, pretože ja osobne takú techniku nie, že len nemám, ale ani nepoužívam. Proste ja natáčam, čo mi príroda a takéto veci dajú. Tak. Občas tu počuť veľmi zvláštne zvuky, ako aj tento. Počujete? No, to si neboli, že? To bolo ako som na diskotéka, nechcem sa smiať. Dobre. Tak, to bolo všetko. No. Potom tak na Patreon si žiadate takýchto videí, alebo mi prosím na Patreone povedzte, ak na týchto videách bolo náhodou niečo, čo by vám prišlo strašidelné, alebo nie normálne na to, kde som. Ak vám niečo také príde náhodou takto, tak povedzte, hej. Ale ja si myslím, že v týchto videách nie je nič také. Tak, zatiaľ čo?